Momentálne tu prebieha Piatakovica Fakulty európskych štúdií a regionálneho rozvoja. Taká myšlienka nám skrsla, keďže v podstate na každej fakulte toto beží, také slávnostné ukončenie piatakov a pôsobenia 5-ročného štúdia na tejto univerzite, tak máme to organizované v nejakom havajskom štýle. Rozhodli sme sa preto, tento havajský štýl, a my sme sa rozhodli to urobiť preto tak havajsky, aby na nás tí všetci spolužiaci a učitelia a vyučujúci na nás nezabudli a tak nejak im to utkvelo v pamäti, že teda áno, to boli oni. Ako vidíte, je to v havajskom štýle, čiže to bol super nápad, hlavne Martina Motičáka, ktorému sa chcem hlavne poďakovať. Som bol veľmi rád, že ma študenti pozvali na to stretnutie. Ja mám tu možnosť, že už v podstate 5. rok robím na fakulte a stretávam sa so všetkými študentami pri rôznych príležitostiach, pri matrikuláciách, pri lámačkách, pri ukončovaní Piatakoviciach. A okrem toho mám ich pomerne dosť aj ako na štúdiu, na záverečné práce bakalárske a doktorantské a diplomové, takže stretávam sa s nimi veľmi často. Dnešné stretnutie, ktoré bolo ladené do havajského štýlu, sa mi celkom pozdávalo. Takéto stretnutia so študentami sú veľmi pozitívne, aj z hľadiska toho, že ľudia, respektíve študenti vedia, že aj učitelia sa vedia zabaviť.